Už môžem? Keď mi povedzte, keď je červená. No už je. Je? Kleinovi na národky, hej? Počkaj, má vlastne koľko teraz? 45 alebo 50 má, hej? Ja keď som prišiel na školu, tak som ani nevedel, že existuje nejaký pán Klein. Už natáčaš? Pán Klein má neskutečnou schopnost No tak pán Klein, všetko najlepšie k meninám. Teda... Tak Klein je ako... Už to má zapnuté? Áno, ty si vajček. Tak potom to pekne zostrihaj, vieš. Meninám v tej 60-ke. 50. Tak dúfam, že sa dožije toho vzlietnutia s aeromobilom, chudák. Neviem, ja som si nič nevymyslel a čo... No viete čo, už som pri Senci momentálne. Dobrý. No, čo chalani? Máte nejaké kresby nové? Hej, ukážte. udržet myšlenku a naopak některé myšlenky opustit. Takže někdy začínáme v pravěku. Dobrý, hoši, dobrý, všetci dobrý. Tak počkajte, hoši. Moment. Tento semester môžete si to tu akože... Téma bude... Moment. Takže OK, dobre, takže máme prebrať tú tému a do štvrtku nejaké základné geometrie, aby si mali nahodené. OK, dobre, hoši, musím. Narodeniny má? Kedy? Koľko má? 50-ka, ty vole. Kde sme sa tu dostali? Víťo, řekni nám, jak moc ti záleží na panu Kleinovi. Tak, milí študenti transport dizajnu, aby ste videli, ako dopadnete, vaša budúcnosť bude vyzerať asi takto v tomto skvelom, štvorizbovom, krásnom, veľkom byte, kde je kuchyňa, kúpeľňa a záchod. Tak nám třeba řekni, jaký jsi byl student. No namakaný už sú to taky není, bohužiaľ. Dokázal pumpovať proste tými víziami stáži a tak ďalej a proste na mňa to absolútne tak fungovalo, že som robil, no aj keď som sa potom dostal náhodou na stáž, ale si to fungovalo. Plynule přejdeme do renesance a pak Audi projekt a zase jsme zpátky v pravěku a takhle pořád dokola.